30 rokov, jedno priateľstvo, rovnaké životné skúsenosti. Vitajte v období Veľkej noci. A reálne už po jarnej očiste. A čo teraz, aby sme sa nezbláznili, keď vidíme všade tie koláče? Ba čo teraz, aby sme si neuhnali nejaký pankratický ten žlčníkový záchvat. No, možno aj pankratický. Takže poďme si to pekne rozobrať, pretože návrat do reality je naozaj takisto veľmi dôležitý. A je fakt dôležité to robiť postupne. Neznamená, že si nemôžete dať, ale budeme kontrolovať množstvá a kombinácie. Aby to bol ten návrat do reality taký pozvolný, postupný, pretože my sme teraz to telo krásne vyčistili, my sa cítime fit, happy, nám je dobre, nám dobre trávi a máme tendencie to ako teraz prekombinovať. Takže stále ostávame v jednoduchých krokoch, jednozložkových veciach a pomaličky sa budeme prinavrácať k potravinám, ktoré máte rady, ktoré vám pasujú a ponecháme si tie, ktoré ste objavili ako nové. To je síce pekné. Áno. Ale nie je to také jednoduché, ako si myslíš. Si sa zamyslela, čo? Áno. Ja som na tebe videla normálne v bubline, že a ona teraz chce, aby som to povedala jednoducho, pritom je to komplikované. No nie je to komplikované. Ja vám to poviem jednoducho. Ten prvý detox môj vlastný bol taký dosť, bola som unavená a išla som tam z rozhodnutia skôr, pretože išli všetci a chcem vyskúšať to, že tá druhá kamoška mala toľko energie, že mi to neprišlo reálne, že toľko tej energie môže mať. A samozrejme, že som nešla ani na postupný týždeň pred detoxom a nešla som dodržiavať ani tie kroky po tom jarnom detoxe a išla som na kebab. Hádajte, čo sa stalo? 2 dní som bola na vecku. Tak naozaj ten kebab nebol zlý. Moje brúško na to nebolo pripravené. A je dôležité si nechať tú ľahkú stravu, domácu stravu ešte nejaký čas. A ak chceme ísť na tie oslavy, ak chceme si doprieť nejaké dobrodky, tak si vyberme jednu tú dobrodku. Kto ste viac mäsový typ, dobre, dajte si trošku nejakého toho mäska, šunky, ale nedávajte si do toho koláče. Kto ste ten koláčový typ, nechajte si ľahký obed a doprajte si a vychutnajte si ten koláčik, kľudne s kávičkou alebo s niečím. Ale nedajte si aj 3 druhy mesa, aj 4 druhy koláče a potom 2 noci na vecku. A šalát majonézový. Ježina, ešte to. No. Naozaj je to veľmi dôležité, aby sme dodržiavali tú striednosť. Volá sa to striednosť, že? To tiež nemajú ľudí radi, toto slovo. Nie. Asi nebudeme populárne z tohto hľadiska. Asi nie. A ešte im trošku obmedzíme alkohol, takže podľa mňa to úplne zabijeme. A nie. S tým alkoholom veľmi jemne. No. Uvedomme si, že vy ste naozaj teraz zvládli 7 týždňov alebo 8 s tým prípravným, kedy ste si tú stravu skontrolovali, ale na druhej strane ako odmenu ste dostali pocit, že vám lepšie funguje mozog, rýchlejšie dokážete robiť veci, nevrčíte doma po manželovi, nemáte toľko migrén, skoro vôbec. Ak vás boleli klby, nebolia vás klby. Ak ste mali kožné prejavy, nemáte kožné prejavy. S deťmi máte o mnoho väčšiu vytrvalosť a trpezlivosť robiť úlohy a riešiť konfliktné situácie. A to všetko vďaka tomu, že ste zvládli si odkontrolovať tú stravu. A teraz by sme to ako v jednu oslavu celé ako zlikvidovali. Nehovorím, že si nemôžete dať, presne tak ako Luzka povedala, dajte si a dajte si trochu. A máte rada aj mäso, aj koláče, OK, ale dajte si to, čo by ste bežne pojedli, tak si dajte z toho 1/3. Hej? Aby to nebol guláš matiáš, aby to nebolo harakiri v tom bruchu, lebo to brucho sa z toho ojančí a potom sa z toho ojančíte vy. Jednak bude prejav na koži naspäť, výsyp, exém, akné. Jednak to brucho vám to dá pocítiť, bude vás buď preháňať, alebo vás zapečie, alebo sa takto nafučíte. A naozaj to nestojí za to. Ja som taký ten písací typ a mne veľmi pomáha, kým som predtým, jak prišla Veľká noc, som si napísala jedlá, ktoré mi chutili a pripravila som si ich na tie sviatočné stoly. Že som to už mala nachystané a mala som to nakúpené, aby som nesklzla do toho, že som hladná, tak však už môžem. Môžete, jasné, že môžete. Môžete všetko. A je to na vašom uvážení, že či naozaj je to pre vás vhodné. Spísala som si jedlá, ktoré mi chutili počas tých 7-8 týždňov
A spísala som si to, čo bežne jedávame na sviatky. A som to tak nejako trošku vyeliminovala, že aha, tak toto úplne nemusím. Ja viem, že sú to tradície, a tak nemusím všetko chutnať, hej, nemusím toho sa prejesť. Môžem to iba ochutnať. Totálne som zoškakala alkohol na to obdobie tej Veľkej noci, pretože tam sa veľa pije, však daj si a čo, a štamprlík a dva. A jednoducho na to vyčistené telo to nepôsobí dobre. Zbytočne by sme si poblížili. Je to tak, naozaj. Striedmosť, pováninky, postupne. A ťažký veľkonočný šalát sa dá urobiť aj zo zeleru, napríklad. Dá, ja tak bežne robievam, že buď si dám aj teda ako zemiaky, ale nedám tam úplne tú hutnú majonézu, ale kúpim tú odľahčenú vegánsku verziu, nedám tam toľko vajec, dám tam menej, aby nebol taký ťažký, dám tam o mnoho viacej zeleniny. Vynikajúca je ináč taká kombinácia, to som tento rok robila, že dala som len tretinu zemiakov a 2/3 som nie zeleru, lebo ten nemá úplne každý rád, on je taký predsa len aromatický, ale dala som tam na kocky pokrájaný karfiol. Ja som nikdy nemala rada karfiol, vždy som si predstavila len vyprážaný polotovar, hej. Ale odkedy sme nabehli na tieto jarné očisty, tak ja ho na toľko spôsobov používam a fakt v tom šaláte to veľmi odľahčilo, aj kaloricky to bolo priateľné, ale nebolo mi z toho ťažko. Doma je surový karfiol, nakrájaný na kocky, pridala som tam mrkvu, hrášok, trochu majonézy a vynikajúci ľahký šalát, hej. Áno, není to ten ťažký majonézový, ale už si vyberte na tej miske váh. Chcete to zdravie alebo pôžitok? Krátkodobý, veľmi krátkodobý. Pri tom zdraví tiež môžu byť pôžitky. Väčšina ľudí si povie, že a to je zdravé s takým až pohrdaním. Ale prečo? Veď naše telo... Ja sa vždy tak smejem, mám niekoľko takých známych, ktorí si fest potrpia, aby mali krásny ukážkový dom, aby mali všetko do dekorácie nastajlované, vyčistené, malujú pomaly každý druhý rok, lebo však o dom sa treba starať. V aute, že by sa dalo obedovať, o auto sa treba starať, luxujú, všetko je ukážkové tip-top, ale to, kde bývajú 24/7 celý život, naše telo zanedbávajú, lebo si povedia, že nenechám sa obmedzovať. A prečo si v tom tele nepoupratujeme, keď to aute upratujeme? Tiež sa neobmedzujeme, nastupujeme tam v topánkach, nevyzúvame sa, hej, neobmedzujeme sa v užívaní toho auta, ale aj sa o neho staráme. Tak starajme sa aj o svoje telo. Ja si dovolím ešte takú malinké prirovnanie, lebo toto tiež pomáha mojim klientom tak lepšie to navnímať. Tí ľudia, čo si potrpia na poriadok a majú radi upratané a vyleštené okná a nové záclony pred Veľkou nocou a umyté radiátory, lustre za lustrami, pred lustrami, za obrazom, to je všade. Tí, čo to majú radi, tak si predstavte, že takto nádherne vyglančíte ten dom. A teraz len príde sa k vám hrať susedových dieťa na chvíľočku a len rozloží 3, 4, 5 hračiek v jednej izbe a ako vám to tam bije do očí. To, čo tam nemá byť. Na tom nádherne dokonale upratanom dome vidíte aj tú najdrobnejšiu smietku. Ale to isté je v našom tele, lebo my sme ho znútra dokonale upratali, pomohli sme mu a keď by sme tam teraz dali aj šalát, aj mäsko, aj koláče, aj tortu, aj kávu so šľahačkou a ešte aj druhý dezert, lebo však sú len sviatky, len raz. Tak ako moc to na tom upratanom tele bude vidno? A potom sú tam tie prejavy vo forme únavy. To je ako prvé. To je ako prvé. Ja po takomto detoxe, keď si dám ťažké jedlo, alebo 2 ťažké jedlá, že to pomiešam, tak okamžite mám migrénu. Kľudne aj odstupom nejakých 10-12 hodín, ale chytí ma migréna taká, že naozaj do postele, do kľudu, do tmy, studený obklad na čelo, teplý obklad pod krk, čiže po forme aj tej bolesti hlavy sa to prejavuje a až o niekoľko dní, 3-4 dní potom vo forme bolesti svalov. Lebo naše telo naozaj tie nečistoty ukladá do tuku, do svalov, do klbov a keď je úplne zle okolo orgánov, tak to je už fakt prúser. Tak všetky týchto negatívnych prejavov sa vieme vyvarovať len tým, že si dáme tie mlsotky iba v nejakom určitom množstve, takom, aby nám to neuškodilo. A to je práve podľa mňa potom aj kľúč k tomu, aby sme nemali jojo efekt na tom schudnutom a aby sme cítili sa komfortne v našom tele, aby sme mali celé tie benefity z toho pôstneho obdobia alebo z tej jarnej očisty
tie emócie, ktoré sme zažívali, aj tú hrdosť, aj príval energie, aj dobrý spánok, aby sme s tou uchovali celý rok. Pretože tým cieľom toho celoročnej stravy nie je to, že sa budeme prejedať a budeme sa dopovať rôznymi fast foodami. Cieľom toho je, aby sme jedli to, čo nám chutí, ale v zdravej miere. A to sú také kľúčové faktory, ktoré tam veľmi jednoducho my vieme implementovať do našich životov a stojí nás to len takto maličko úsilia, ale máme takýto obrovský benefit z toho. A to je podľa mňa celá alfa, omega, celá veda a celý marketing za posledných 50 rokov. Inak viete o tom, na čom sa najviac zarába? Úplne, že najviac zo všetkého. Ja som si vždy myslela, že je to ropa a alkohol alebo takéto tieto návykové látky. A ono v podstate je to z návykových látok, ale najviac sa zarába na dietných a detoxikačných programoch. A tento krásny detoxikačný program máte absolútne zdarma a zakúpite si tam veľmi lacné veci, ktoré sú však veľmi účinné, ako čaj, jednodruhové semiačka, psilium a drobnosti, ktoré si poviete, že je to nič, ale urobia obrovskú prácu. Práve preto z tých niekoľkých rokov som ich vybrala ako tie najdôležitejšie a pridávam ich aj mojim klientom do tej očisty, pretože dokážu robiť obrovskú prácu. Ako sa povie, za málo peňazí veľa muziky. Áno, presne tak. Verím, že sme vás previedli touto jarnou očistou úplne na pohodu, že ste to zvládli. Pokiaľ ste sa dopozerali až sem, tak verím tomu, že máte zo seba výnimočný pocit. Možno to bolo teraz niečo, čo ste ešte v živote nikdy nezvládli a o to väčší pocit hrdosti tam máte. My vám z celého srdca blahoželáme. A ja sa stretávam s dvomi reakciami môjho okolia, ktoré sa na túto jarnú očistu dajú. Prvé, bolo to fantastické, isto s tou uchovám po celý rok. Takže ak ste táto skupina, tak my vám budeme pravidelne zase dávať videá, aby sme vám to pripomínali, aby ste na to nezabudli. A druhá skupina je, už nikdy viac, bolo to hrozné. Fest som sa prekonával. A viete, čo urobí táto druhá skupina? O rok chcú ako prvý. A píšu ako prvý, tak kedy začíname. Áno, presne tak. Pretože oni si veľmi dobre pamätajú pocit, že sa im zlepšilo. Aj keď počas toho zlepšovania to úplne nevedeli vyhodnotiť, nevedeli to pomenovať, ale veľmi si uvedomia, keď sa im zase pohorší. A to verte, že sa pohorší. Keď sklzneme do úplne rovnakých kolají ako predtým, tak sa pohorší. A pokiaľ tam necháme čas toho, čo nám chutilo počas tej jarnej očisty a čas toho, čo máme radi bežne, bez vyčitiek si doprajeme, tak verte, že budete mať totálne real, spokojný život. Je to tak? Stačí tak málo, trošku starostlivosti o seba a ten pocit, ktorý máme dennodenne samý zo seba, pritom keď sa každý deň pozrieme na seba do zrkadla, pritom ako vstávame, či nám vrzgajú tie kolienka alebo nevrzgajú, môže byť absolútne iný a záleží to jedine od nás samých, pretože o naše telo sa nepostará nikto iný, len my sami. No a ešte ja pridám k pleti, takže pleť sme vyčistili, predprípravný a prvý týždeň, ten hrozitánsky, druhý, tretí sme ju hydratovali v hĺbke, veľmi intenzívne, 4. až 8. týždeň sme vyživovali tú pleť a teraz už by ste mali vidieť odraz v zrkadle, že si poviete, fakt je tam zmena, fakt to vidím, tie náhodné selfie, náhodné momentky nie sú až také hrozné. Teraz to celé počiarkneme veľmi jednoduchým líčením, pretože make-up je ochrana pleti, je to také naše oblečenie. To nie je o tom, že bože, ja sa neličím, nechcem si upchávať pory. No, nebudete si ich upchávať, keď sa o tú pleť budete starať. Je to úplne OK používať make-up. Práve naopak, ten make-up je... Ja vám to veľmi jednoducho prirovnám. Predstavte si, že je zima, že by sme sa zase vrátili ešte pred obdobie detoxu do tých sichravých dní zimných a chodili by ste po vonku bez silónok. Hej, mali by ste suknu a bez siloniek. No, úplne sa vám nebude zdať komfortne. Taká tenulinka pavučinka, doslova na tých nohách vám okolko ubraní chladu, ale vám ochráni tú pokožku, pretože keby sme išli bez siloniek dlhodobo, celá koža je biela a hlavne na lítkach začne sa šúpať. Ale ako náhle nosíme tie punčošky, tak tá pokožka toľko netrpí.
A to isté robí make-up na tvári. Make-up je naše oblečenie, je to vrstva, ktorá vyzerá dobre, samozrejme pokiaľ nemáme najväčšie fopa v líčení oranžový make-up, lebo chceme vyzerať opálene, hej, tak prosím vás nie. Takže make-up, ktorý sa nám stotožní s tónom pokožky, není rozdiel medzi krkom a tvárou, je veľmi jemnúčky, ľahúčky, ale ochráni pleť a dáme k tomu trošku licenky a rúž a máte dvojminútové líčenie ranné za sebou, ktoré vám vydrží celý deň až do večera, tak ako my sme dnes natáčali sériu týchto videí a nepreličovali sme sa, pretože to krásne naozaj ten make-up drží, pokiaľ máte kvalitnú pleť zdravú, pokiaľ je hydratovaná. Tým pádom nebudete mať na pleti žiadne šupiny z make-upu ani nič podobné. Nebudete musieť žiadne akné zakrývať. A tým, že tá pleť je hydratovaná, tak ten make-up naozaj na nej drží, nerozteká sa. A nezmývateľné rúže, tak to je kategória, o ktorej by som dokázala rozprávať hodiny a hodiny. A hovorí sa, vraj rúže nosia ženy, ktoré sú sebavedomé. Tak staňte sa sebavedomou ženou, pretože na to máte. Tešíme sa na vás v komentároch pod týmto videom, pretože ja veľmi uvítam, ak mi pošlete aj nejaké fotky pred a po, ak naberiete odvahu. Možno odvahu nenaberiete a možno nám iba napíšete, ako sa cítite, či ste sa odhodlali nosiť make-up. Pozrite si na tej mojej webovej stránke, tam mám aj také rýchle líčenia, tipy na to, ako sa naozaj naučiť líčiť ráno, aby vám to trvalo do 2 minút a vydržalo to celý deň. Pozerajte si nasledujúce videá, ktoré má Ľudská na webovej stránke, jednoduché kroky v strave a k automasážam tváre, a k starostlivosti o pokožku z hľadiska zdravia. A ja verím, že nás odporúčite ďalej a o rok sa tu stretneme v exponenciálnom počte. Krásny deň. Tešíme sa na vás. Krásny deň.